Priatelia, som tu na produkcii, čakám, kým tam holky, počujete, sa smejú, dokončia niečo a idem fotiť, ale zatiaľ som tu vymyslel takú vec, že ja vám vlastne nebudem vnúcovať tie ceny, ktoré losujem, pretože sa môže stať, že niekto chce od Zuzu Sweet podpis karty, ktoré som práve dostal, niekto chce niečo od Brittany, niekto chce kalendáre odo mňa radšej. To znamená, budem to robiť tak, že poviem, aká je paleta tých cien a vždycky vylosujem jedného a toho sa spýtam, čo by z tej 7 až 10 členej palety si vybral. Hej? To, čo mám práve aktuálne k dispozícii. Samozrejme, potom budú nejaké špeciality ako lístky na Aerofest a podobne, ale tie vlastne tiež tam môžem zaradiť. Hej? Proste niekto napríklad nechce na Aerofest a chce kalendáre, keď to je asi blbosť, že? No, ale každopádne vy si budete vyberať, čo chcete z cien, ktoré ja budem ponúkať. To je novinka, ktorá mi tu napadla teraz pri čakaní na valentínsky set, ktorý tam robia holky a je ich tam asi 10 na posteli, no peklo pekelné. Uvidíte to na mojom Patreone, dobre? Zatiaľ čau.